Samozrejme, mesto myslí aj na takúto službu, ale na takéto mobiliár, ako sú lavičky. Oddelenie správy majetku zmapovalo v celom meste, kde máme lavičky, ktoré je potrebné ako najskôr opraviť, buď vymeniť latky, ponatierať, ohoblovať. No a začali sme vlastne centrálnou mestskou zónou, kde tento rok ešte nám beží projekt a budeme mať aj kontrolu na centrálnu mestskú zónu a dáva sa monitorovacia správa. Preto sme začali vlastne obnovovať lavičky tu na centrálnej mestskej zóne. Postupne, keď sa dokončí centrálna mestská zóna, tak prejdeme na sídlisko a už môžeme potom prejsť do dvora mestského úradu, kde momentálne zamestnanci mestského úradu hoblujú, pripravujú vlastne takéto dosky, nakúpené drevo je, takže nemusia byť obavy, že zabudneme na niektorú lavičku, ale určite pôjdeme postupne. Ale teraz mám tomu rozumieť, že je to v pláne a celé mesto, teda postupne idete? Je to postupne, idete? Áno, je to postupne celé mesto, že je to zmapované. Niekedy sme dávali možno takéto zákazky mestskému podniku služieb, ale teraz máme aj zamestnanca cez projekt, ktorý využívame vlastne so našim stálym zamestnancom. Ako som spomenula, môžeme potom prejsť do dvora mestského úradu, kde vlastne budeš vidieť, že pracujú na tom. Takže v podstate ľudia nemusia vám telefonovať, že aj moju lavičku, aj tu je. Ako nenahnemáme sa, keď dajú tip, ale určite sa nájde v tom zozname, kde už vlastne sú vytipované nejaké lavičky. Dobre, druhá časť otázky od našej diváčky znela na skruže, hlavne teda skruže na vylepovanie plagátov, ktoré sú nie betónové, ale kovové, že sú teda zrdzavené a že tam teda tie plagáty nedržia, keď sa nalepia, lebo samozrejme logicky tá hrdza teda zíde to dole aj s tou hrdzou. Takže budete robiť niečo aj s týmto? Pravdepodobne to tiež patrí mestu. Áno, tiež to patrí mestu, tieto informačné tabule alebo tá skruže. Ja som si prešla tieto skruže niekoľkokrát, možno keď aj my sme ich využívali v rámci volebnej kampane. Takáto jedna kovová skruž je vlastne na križovatke, ako je lesácká bytovka. Ostatné sú betónové skruže. Nebraníme sa tomu, áno, určite už niekoľko rokov to možno nebolo obnovované, že môžeme ju dať, vyšmirlovať, vybrúsiť a zreštaurovať, ako sa hovorí. Čiže tiež všetky, ktoré budú potrebné, tak nie problém, automaticky... Nie je problém. A tiež to vlastne bude riešiť správa majetku. Ja využijem teda, že ťa mám pred kamerou a teda súvisia s tým aj, som si všimol, a určite nielen ja, ale aj diváci, ja to nazvem elektronické kiosky, teda nejaké bedne, ktoré svietia, na ktoré sa dá vylepovať, ktoré máš po svojej ľavej ruke. Tak čo sú to zač a kto to namontoval, kto to platil a podobne? Takúto ponuku sme dostali od jednej firmy, kde vlastne my sme neplatili nič, ani my sme vlastne neúčtovali firme žiaden poplatok, keďže táto kioska alebo tento informačný box má 4 strany, kde dve strany bude využívať na vylepenie plagátov firma, ktorá nám dodala tento infobox, a dve strany môže využívať mesto. Takže nič nás to nebude stáť a takýto ešte informačný box je aj na ulici Bystrickej pred motelom. A dobre, takže takéto kiosky, to sú prvé dva a tá firma, alebo vy požiadate, osvedčilo sa vám to, budú aj inde? Tak zatiaľ sme spokojní, sám vidíš, že už máme tu nejaké oznámy mesta, tak uvidíme, ako je využiteľnosť a podľa toho by sme mohli ďalej osloviť, ale momentálne tieto dva nám asi stačia. Zatiaľ, dobre. Všimol som si teda ešte ďalšiu zmenu, čo sa týka takýchto vylepovacích plôch, povedzme, a tých je už ale niekoľko. Hneď vedľa po tvojej lavici na autobusovej zástavke je ďalšia veľká, krásna mapa aj s popiskami. O čo ide? Kto to dal spraviť? Pravdepodobne mesto. Áno, túto informačnú fotomapu dalo urobiť mesto. Dostali sme ponuku tej firmy, ktorá tam je uvedená. Tak sme porozmýšľali, vlastne prvotná ponuka bola na letecké fotky nad Žarnovicou. Tak sme rozmýšľali, že vlastne pre návštevníkov z okolitých miest alebo úplne cudzích by bolo vhodné, aby sme urobili takúto informačnú fotomapu, na ktorej vlastne je letecký záber, ako vidíš, na celú Žarnovicu, Žarnovickú hutu. Samozrejme, keďže Žarnovica má prímestské časy, sa to nedalo urobiť do jednej veľkej fotomapy, tak sme to riešili tým, že sme vlastne dali na spodnú časť časť Lukavice, ako sme vybrali z tých leteckých záberov, časť Podzámčia, ako sa hovorí, predného Podzámčia, a druhú časť tam, kde je hrad Revište. Je to asi tak v tom zmysle, že keď príde sem návštevník na námestie SMP, je tu legenda, že tu sa nachádzate, tam máte ten krížik, tam sa nachádzate a potom si už môže pozrieť tie inštitúcie, ktoré chce, také základné, ktoré chce navštíviť, napríklad Mestský úrad 1,
okresný úrad pod číslom 2, mestský športový areál číslo 3, kostol svätého Petra a Pavla, stredná odborná škola, základná škola Fraňa Krála, základná škola Andreja Kmeťa, materská škola Andreja Sládkoviča, materská škola na ulici Petra Jilemnického, zdravotné sedisko Kalvária, Cintorín, železničná stanica, autobusová stanica, bankomat VUB, bankomat Prima banky, bankomat Slovenskej šporiteľni a hrad Revište. Takže aspoň také základné údaje. Potom mapa ešte bude na ulici Bystrickej, pripravuje sa jej inštalácia a ďalšia fotomapa bude na Revišskom podzámčí. Tam vlastne pri reštaurácii bude situovaná tiež vlastne. Samozrejme pripravujeme, máme ponuku, chystáme sa aj na mestský informačný systém. Sú to vlastne smerové tabule, ktoré budú tiež zachytávať, alebo teda označovať smer jednotlivých ulíc, po prípade jednotlivých inštitúcií verejných, ktorí sa nachádzajú v meste.